Čaute, dneska tu máme video z Among Us, ale nebudem tu mať žiadneho hostia. Bude to špeciálne. Bez hostí a budeme sa musieť dať aspoň 3 viny. Aspoň 3. Skúsime také videjko z Among Us. Nebolo dlho. OK, takže video game. Som už ani dlho nehral Among Us, takže sme tu, ideme na to, kámo. Takže ideme na to, taký vianočný Among Us si spravíme. Kámo, Rejri ma to vyvolil z toho serveru. Sa kúknite na ostatné videjka Among Usu, keď ste nevideli, tak sa na to určite vrhnite, lebo minulé diely z Among Usu boli strašne dávno, ešte minulý rok 14.12. som točil s Hockerom Among Us. Takže je to tak a teraz si spravíme takto bez nikoho. A počkaj, ešte bol nový Among Us stream, Sigma stream, čo som tam bol s Matejom teda a s Kubom 3000. A idem na to, Crewmate. OK, tak normálna rola, no nič, idem plniť tasky. Počkaj, storage, a kde? Jaj. Bro, to je také odporné. To nenávidím. Kámo. Bro, toto je ten najhorší quest, aký som kedy videl. Za task. Najhorší task, kámo. Ani ho nedorobím. Akurát. Koho dáme? Neviem. Takto zeleného trebarsa, neviem. Som ani nevidel žiadny kill, kámo, takže je mi to jedno. Potrebujeme zistiť, kto je impostor. Koľko je impostorov? Kámo, mi skipli. Vyresujem niekoho. Kámo, jak ma zabiješ, tak ja ti udržitnem hlavu. Poď sa na prvý pokus som dal kartu. Aký problém? Počkaj, ja pre engine, nie. To sú dokonca 3, že no? To sú 3. Dobre. Ticho. Ne. To si robíš. Kámo. Bro. Nie. Kámo, oni sú dvaja ešte? GG. Kámo, ona ho možno videla, kámo.
Bože môj. Kamo. Neviem, a dávam. Ja som mŕtvý. Kamo. Prachte mi znovu hudbu. Ty kamo, hrozné, oni sú tu dvaja. Bro, sa ich nikto nedal, kamo. Nikto. Ale že vôbec nikto. Nikto. Absolútne nikto. Takže to vyhrali kamarádi. Jak za toto videjko, jak nebudem ani raz impostor, tak ja fakt neviem. Kde kamo, mám tu nedorobený task. Prosto musíme... Keď som to nedal dobre, ale dobre. Mám to! Task complete. Na to klikanie, tak to sledem. Bro, nevyhraj, to je... Kamo, obidvaja. O, nič. Máme 22 000. To je fakt... Bro, počkaj, neviem, ako si mám dať farbu. Červená, taká vianočná. Červená je celkom vianočná farba. Spravíme vianočnú čapicu. Snehuliakovú. Ľudia, táto čapica v Among Us bola veľmi limitovaná. Kde je tá čapica? Táto. 2025. Ona bola strašne limitovaná, kámo. Brutálne limitovaná. Ona sa nedala získať, iba keď si 2025 vlastne, keď si v januári hrala Among Us. Do januára sa to dalo získať. Vlastne iba mesiac. A ja mám tú limitovanú. Som spravil taký vianočný skin, čo na ňo hovoríte. Dajte do komentárov. Koľko z 10. OK. Som crewmate. A obyčajný crewmate. Kámo. No. Kámo. Jak má typek náš. Počkaj, to si robíš Tak to rialeko, vole. On sa ventol. Tak rýchlo. To mi divné. Buď sa ventol úplne tak rýchlo. Udia nejaký rosol. Daj fishish 877. Môžu byť rady, že sú vo videjku. A aj Aleko nejaký. Úplne random. Ale ten 877 má len level 5. Ja neviem ani aký mám level, lebo ja som mŕtvý. Takže ja som si to nepozeral, nebol emerging ešte vtedy. Toto je vlastne prvý emerging, dvaja sú už mŕtvi, kámo. A to je akurát tak typek a ja. A typek bol vyhodený. A kámo, ja nenávidím toto vás ejekdet, kámo, keď nevieš, kto to je, typ. Ja som Hunter. Ale ko to viem, že je impostor? Kámo, on je iba jeden. Kámo, je jeden impostor, kámo. Jeden. A typek to podľa mňa zahrá. Kámo, to vie zahrať. Chan. Ale je jediný impostor, kámo, takže by to mohol dať. To, na koho sa premenil?
ľudia, mňa to vyhodilo, lebo mi niekto volal, nebudem vám hovoriť to. Na to 2 z 15. Aha, tak vám nechcem 2, ja si myslím, že nechcem viac. Lebo niekedy to klame, kamo, poď sa. Aha, tak teraz to fakt neklame, kamo. Kedysi, normálne, možno to aj teraz klame. Modrá, jak nebyčajdané. Bro. No, radšej budem modrý, kámo. Modrá sa mi najviac páči, to je moja najobľúbenejšia farba, ale teraz sú Vianoce, takže modrá není moc vianočná farba. No, není. Ale taký vianočný Among Us by sa... Vianočný Among Us strašne dobre hrať. Alebo toto je asi najlepší update v Among Us. Yes! Impostor. Shifter ľudia, takže impostor teraz a musíme... Yes, a sme rýchli, haha. Tak to musíme vyhrať. Kámo, to musíme vyhrať. To je náš impostor, ktorý je s nami. Som mohol killnúť za tú chvíľku, kámo. Ja to čínam, zomrel. No. Vidíte to, čo je za písmenka tam dole? Dole, druhý od konca aj odpredu. Vidíte? Ten stredný úplne dole. 7 niečo, OK. My sme traja. To možno vyhráme. Fletinky, ne. Kámo, to je náš impostor. Fletinky, no nič. Kámo, fletinky. Dobre, sme 2. Idem na začiatku. A hneď vyhodia typka našeho impostora. To je prdeli. No jo, musíme spolupracovať. Musíme ísť bomby, kámo, takzvané. A idem robiť, že robím task. OK. Vlastne na to. Proto je moc. Ne. Sú 2, ne. Sú ďalší 2. Yes. Mám ho. Mám ho. Ha. Kam som ho killol. Moc kopel. Takhle. Kámo, to som killol. Navigation. Som ho sekol, kámo, tak sme. Kámo, podľa mňa ma nikto nemohol vidieť, kámo. Ty vole. Pro mňa nikto nevidel. Mám skip. Som skipol. Kámo, nedávajte Aladina, nedávajte mňa Aladina. Ty vole, kámo, my sme lucky. My ich musíme pokillovať všetkých s tým Aladinom. Kámo, Aladin si vo videjku. Si som bol impostor. Dáme killy. Poď. Akože idem preč. Oni sú stále. Šedý. To není on. Je ten šedý maštve. On je pri tom mobile, ale dáva vouty stále. A nie pri tom mobile, ale stále stojí a stále dáva iba emergency, kámo. To je za digiša, kámo.
Skipping. Kamu, vidíš? Všetci otázníky, vole, nevedia, čo sa deje. Už ten šedý je úplne mimo. A čo dal, keď nikoho nevidel? Teda akože videl, ale nevidel nič podozrivé. Takže je mi to tiež divné. A díky ľudia za 337 odberateľov. Takže prekonali sme 300 odberateľov. Dík. Kámo, mega si to vážim. Kámo. Poďme. Dáme kill. Kámo, no tak to bol kill. Jak blázon. Dve mŕtve tela? Yes, dve. Aladín to nahlasil. Ne. Kámo. Oni ťa odhalia, ty degiš. Možno by ho mali odhaliť, lebo... No neviem ani... Kámo, ty si dal takzvaný self-report. Na čo dávaš self-report? 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, stačí 3 kilnúť a vyhrali sme. 3. Bro, a nás nikto nepodozrieva. Kámo. My sme ich prevotovali. Kámo, oni vyhodili šedého. No nič. Kámo, to musíme dať, bro. A teraz dáme 2 killy a vyhrali sme. Poď. Keby nevyhodili toho Fletinkyho, no tak by sme už dávno. Kámo, tu je ten Aladín. Kámo, som si ho vôbec nevšimol. Bro, tak teraz nám typek extra pomohol. Yes! Máme to! Vyhrali sme, kámo, ja som kilo poslednú. Yes, kámo. Easy win, kámo. Easy win. Easy win. Kamo, dajte like na toto video, dajte like a odber, keď sa tešíte na Vianoce. Like a odber. Keď sa tešíte na Vianoce. Takže... A dajte ešte like a odber. Kto hráva Steel a Brainrot. Je to totálna pecka, ten to nepozná. Je to hra na Robloxe o kradení Brainrotov vlastne. Určite si to bežte zahrať, ja som v tom mega profík a hrávam to už mega dlho. Ten, kto je to v profík a hráva to dlho, no tak nech dá like a odber. A ten, kto to nehráva, tak dajte komentár, prečo si to ešte nehral. A prečo... No asi to nepoznáš. Tak a keď to ešte nepoznáš a nehral si to, chod si to zahrať. Je to mega dobrá hra. A budeš sa diviť, jak je to dobrá hra. Tak. Na mape. Mám ho. Ja som ho kamo dal. Ja viem, jeden typek. Ja viem, kto to je. Brr. On to reportol. Boriť. Je to self-report. Kámo. Si myslíš, že som tupý? Si myslíš, že som tupý, že som to nevidel? Ja viem, kde ho aj zabil rovno. Teraz dáme double. Kde to je? Boom, kafetéria, boom. Ha, si mŕtvej.
Bye, bye. Bye, bye, bye. Bye, bye. Ja som nehlasoval. Nevadí. Ale aj tak vypadol. Čauko, bol si to ty. Čo? Kámo, to bol shapeshifter. Vážne. Kam? Bro. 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 Bro, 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 kámo, som mu tak veril, kámo, tomu typkovi normálne. Ja som tak veril, že to je on, tak som veril, že to bude on. Tak, veď to bol, veď jediný tam bol, to je shapeshifter. Ja mám to, kámo, ja som to po druhýkrát v živote dal, kámo, toto. Druhýkrát v živote, ja som to, nikdy mi to nešlo, kámo, nikdy. Si robíš srandu. Prosím, ľudia, môj sen je dať 1000 odberateľov. 1000. Tak dajme zatiaľ aspoň. Teraz moc som rád, ale keby sme teraz dali ešte 70 odberateľov, tak máme 400 a sme strašne blízko potom. Takže prosím, 400 odberateľov, budem vám na tom moc vďačný. Keď mi dáte 400 odberateľov, ja vám všetky odbery, čo ste mi dali, vám vrátim. Teda ja vám ich dám, vy dáte mne, ja vám ich dám naspäť. OK? Takže ja vám ich vrátim. Takže keď sledujte toto video až do konca. Ešte sme není vôbec pri konci. To mal povedať už na začiatku, ale dobre. Kámo. Ne. Kámo, tam je mŕtvola, tam je... Bro, ja som ho mohol nahlásiť. A týpek mi normálne tam behne do cesty, takto sa tam bobká jak oni. Bro. A určite napíšte do komentárov ešte, čo si prajete na Vianoce. Urobím aj short, takže to môžete napísať do shortu, do komentáru. A dávajte prosím odber. Čo si prajete na Vianoce. A že to aj dostanete vôbec. Ja fakt neviem. Not impo. Kámo, a oni sú ešte koľkati, 2, 3, či koľkati sú oni? Keď to není impostor. Možno by som chcel byť sa... Vieš, aké je ľahké byť crewmate, ale vieš, aké je ťažké byť impostor. Ty si vlastne stále crewmate. Keby bola aj taká šanca na impostora, jak na crewmatea. Lebo crewmate z toho starého a impostor si není až tak často. Takže ani som nedokončil môj task. Kamu, prečo všetci hneď z tej sekunde, keď niekto zdochne, tak hneď musia nahlásiť tú mŕtvou. Proste hneď, kamu. Je to divné. Kamu, všetci moje sa tam vrli, moje tam sa natlačili. Bro, prečo musíš reportovať tú mŕtvou? Ja to nechápem. Prečo to musíš reportovať hneď, keď niekto zdechne? No ja som raz hral minulé s kamarátmi Among Us. Ja som typka zabil a
po 2 sekundách to bolo reportnuté. No ani tak nestihneš, keď niekto robí task, tak to ani nestihneš dorobiť. Poď ti to hneď musí ho nahlásiť. Kamo, nie, kamo, nie. Kamo, typek ide po mne, kamo, typek ma chce zabiť, kamo, to dám tam napriek. A teraz viem, kde si. Overhanded. Kde je typka? Storage? Shieldoch? V navigácii sa chvíľku bola navigácia. A to je hneď, keď pôjdeš vlastne doprava, no tak vlastne tam sa stretnete obidvaja. To je cesta do navigácií aj z dola, aj z hora. No a teraz to je ťažké. Ja mám 63 level, ja mám vlastne najväčší z nich. Kámo, ja som nikoho nevidel. Takže ja neviem. Ja som nikoho nevidel. Kámo, sme 4. Ja, Aladín a typek, neviem ako sa volajú. No, šedá typka a krabicový typek, ja ho tak budem volať. Lebo má na sebe krabicu, takže ho tak môžem volať. A keby ste sa čudovali, prečo tak divne rozprávam, niekedy, po chvíľkach, no tak som chorý, hej. Točím video, som chorý. Tak. A nechodím ani do školy teraz, takže je to tak, som chorý. Poď, kámo. Ne. Kámo, ja teraz fakt neviem, kto to je. Ne. Oh. A oh. Šede. Máme ho. Kamo, to je jasný on, kamo. Jasný. Kamo, jak to môžem byť ja? Prečo klamem, boje? Prečo by som mal klamať, ty krabicový muž? Ty byl čistý, kámo. Prečo by som to mal byť ja, veď som nič nespravil. Dorite, ja som nehlasoval. Ja som kop. Rýchlo. Kamo. Come on. Bro, ne. Bro, rýchlo. Kamo. No, jo. Kamo, yes. Máme ho. Chytili sme ho. No, vieš? No, takže vieme. A dávaj ho. Yes? Otázka. Máme ho. A to bude ten Aladín, kamo, tak by som sa teraz bláznil. Nie to. Vyhrali sme. Takže ľudia, keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A čau.